ponorky. Takže hadičku, fľašku a nejaké závažie, napríklad matice. Ako zostrojiť tento model ponorky? Zoberieme si fľašku a nejaké závažie a závažie vložíme do fľašky. Potom vyrobíme väčšiu dierku pre hadičku a zo spodu vyrobíme 2 alebo 3 dierky. Potom postupne budeme vodu, vzduch vstúcavať a tým ponorka klesne na dno. Potom budeme vodu vytlačať, teda vzduch, a ponorka vystúpi na povrch. Ponorka je plavidlo schopné plavby pod vodnou hladinou a poprvýkrát sa ponorka začala používať v druhej svetovej vojne.